že či máte nejaké doplnkové poistenie. Viete, sú rôzne poistenia, dom, auto, cestovné. Áno, to mi bolo čert dlžen. Takže vaša skúsenosť je negatívna s tým? Pravda, že. A viete nám povedať prečo? Že prečo? Mám tam peniaze dáke a nemám sa k ním ako dostať. Čiže nastala situácia, kedy by ste si chceli to uplatniť, to poistenie, a ten problém je vlastne vo vyplatení peňazí? No, áno, presne. Ako reagovala poisťovňa na to? Tie peniaze idú zrejme na manažérov a na takých, čo tam robia. Oni povedia, že je to na údržbu, že z toho vlastne je vklad a také, ja neviem. Ja som tam bol dva razy a furt ma dáko odbili. Bolo to životné poistenie alebo aká forma poistenia? Čo to bolo dôchodkové, doplnkové. Vy ste sa na životné pýtali? Nie, akékoľvek. Samozrejme, toto je jedno z nich, to doplnkové, dôchodkové. Čiže človek si v dobrej viere chce našetriť niečo a... Furt mi príde papier raz za rok. Pár rokov dozadu som tam mal 279 eur. Pred vlani už tam bolo len 228 varí a tento rok som ešte ani nevidel, ešte asi neprišiel. Čiže vy si každý mesiac platíte to poisto? Alebo... Nie, to už ešte keď som robil v tej firme. To odchádzalo tam vlastne aj druhý pilier. No, aj mne sťahovali, aj zamestnávateľ dával. No a každý rok z toho ubudne a ja sa nemám k tomu ako dostať. Aj vám nejaké riešenie poskytli, ako sa to dá riešiť? A nie, skôr som sa tam pohádal a to bolo všetko. Takže vaša skúsenosť asi s poistením doplnkovým je, že... Úplne zlá, negatívna. Ľudia okrem zdravotného poistenia si uzatvárajú niekedy rôzne iné druhy, ja neviem, je to životné poistenie, cestovné, poistenie na dom, na auto. Využívate aj vy nejakú takúto formu poistenia navyše? Ja to presne robím. No jasné, tak. Takže ponúkam to svojim klientom, aj to využívam. Aj viem to povedať teraz napríklad, keď sme pred dvomi rokmi boli so synom v Bulharsku, tak presne dostal teplotu a viezli nás na limuzíne po slnečnom pobreží a našli, boli veľmi ústretoví, našli nám aj toho lekára, ktorý vedel rusky, teda lekárku, a vynikajúce ošetrila a teplota mu klesla zo dňa na deň a mohol sa kúpať, takže bolo to fajn. Tak vy nie len, že to ponúkate, ale reálne ste to aj uplatnili v praxi. Tak ako príklad pre ľudí, ktorí si myslia, že ale na čo mne to netreba? Hej. Áno, to treba. Viete, lebo keď som si ja spätne zrátala tie náklady, ktoré boli spojené s tým odvozom na tú polikliniku, s tým ošetrením a s tým predpisom tých liekov, takže toľko peňazí by som určite nemala. Nie, že len pri sebe, ale aj by mi to spravilo doma problém. A tak okolo tých 20 eur není žiaden problém, aby to si človek uzavrel a bol tam v pohode. Lebo takže... som už niekoľko takých poistných udalostí aj vybavovala. A dalo sa fakt tými poisťovňami to vyriešiť a klient bol spokojný. Takže aj vy sama viete posúdiť, že sú stále tí ľudia, ktorí si na tom záleží a dávajú si tie poistenia rôzne. Dávajú si, aj dosť sa vyhýňali aj nehnuteľnostiam a teraz keď tu také záplavy, čo nikdy neboli, nikdy na tých miestach neboli, tak je to takto. Takže možno aj narastá počet tých ľudí, ktorí možno boli skeptickí v minulosti voči tomu, že teraz naozaj radšej. Ľudia majú zdravotné poistenie, to je jasné, ale existujú rôzne formy tých doplnkových, životná poistka, auto, dom, cestovné. Máte vy nejaké alebo využívate takéto formy poistenia? Asi len nejaké základné. Takže životná poistka alebo auto alebo dom? Auto jasné, ale inak nie. A čo cestovné poistenie, keď cestujete takto? To sme mali, ale tak akože jednorázovo, samozrejme, čo sa dovolenky týka. Aj sa vám niekedy stalo, že ste si možno pripoistili niečo a že ste to aj uplatnili si, že ste riešili takú situáciu? Našťastie nebolo treba. A myslíte si, že je to dobrá vec, to poistenie, alebo práve sú to zbytočne vyhodené peniaze? Dobrá vec, určite. Takže aj životná poistka? Alebo... Myslím, že áno. Cere, máte nejaké poistenie? Lebo vieme, že teraz chodia, že aj detské poistenia sú a rôzne veci. Niečo máme, niečo nemáme. Hej. Ako čo, no. Každý si už vyselektuje, čo je asi najdôležitejšie, jasné.
Ľudia majú zdravotné poistenie, čo je základ, ale existuje rôzne iné formy poistenia, napríklad, ja neviem, poistenie auta, domu, životné poistky. Aké máte s týmto skúsenosti vy? Poistenie auta, životnú poistku a to je všetko. A je podľa vás dobré ako mladý človek, že teda mať šetriť si takýmto spôsobom na to poistenie, na to životné? Tak dôležité je šetriť si správne a neprerábať asi na tom. Lebo veľa ľudí sa bojí, že to je zbytočné, a to nepotrebujem, a len peniaze do toho, a keď sa náhodou niečo stane, že kto vie, či vôbec mi to vyplatia, čo si myslíte? Je to také, že niekedy tam tá istota chýba, aj už aj na základe toho, čo sa stalo v minulosti na Slovensku a podobne, že kopu tých sporiteľní, bank skrachovalo a nedalo svojim klientom nič a preto je tam určite taká určitá neochota alebo bojazlivosť zo strany ľudí. Si myslím. Nedôvera. Áno, áno. Ale vy všeobecne o tých doplnkových formách poistenia si myslíte, že sú praktické a že oplatí sa? Áno, ako ktoré. Niektoré si myslím, že sa oplatia a niektoré sú podľa mňa zbytočné, ale to už je určite bez názoru. A ktoré sú podľa vás tie zbytočné? Napríklad pri poistenie si elektroniky keď sa ide do zahraničia. Pretože je tam tá spolúčasť, pokiaľ teda neberiete veľa elektroniky, alebo nemôže sa vám stať niečo za veľmi veľkú sumu, proste vždy je tam dosť vysoká tá spolúčasť a nejaký poplatok už, keď prasne napríklad displej, tak väčšinou tá cena, ktorá je tam toho poplatku za spolúčasť, je skoro 90% tej opravy, takže preto. A čo takéto komplexné cestovné poistenie využili ste? Áno, už som mal cestovné poistenie, keď som išiel napríklad do toho Švajčiarska. A je sa to niekedy, že uplatnilo? Nedaj Bože, že sa niečo stalo a vy ste to využili? Nie, zatiaľ nie, našťastie. Našťastie, že ľudia majú zdravotné poistenie, ale či aj vy ste niekedy rozmýšľali nejakým poistkom, že životná poistka, poistenie auta, domu a také, viete, čo bývajú tie navyše poistky? Nie. A čo si o to myslíte? Že je to nadarmo. Čiže aj tak, keď k niečomu dôjde, tak poisťovne asi nevyplatia, alebo čo si myslíte, že je to zbytočné vyhadovanie peňazí? Že tam budú samé opletovačky okolo toho asi, si myslím ja osobne. No ľudia majú uzatvorené zdravotné poistenie, ale tak existuje rôzne iné druhy poistiek. Máte aj vy nejakú takúto poistku? Sú životné poistenie na auto, na dom? Tak auto určite, auto mám poistené, dom poistený, ale už ja poistku nemám. Čo si myslíte o týchto životných poistkách? Niektorí tomu veria, niektorí si predsa len šetria? Neviem, ja som to nemal ani to nepotrebujem, si myslím, že mať. Možno, že nejakí mladší ľudia, hej, ale mne to už asi není treba. Čo má je dobré také poistenie domu napríklad, ja neviem, nejaké prírodné katastrofy? Alebo... No určite, katastrofa nejaká príde, čo ja viem, sa stane všeličo možné, že ja neviem, krúpy prídu, že mám pokazia, ja neviem, strechu, alebo niečo iné sa stane, tak je to dobré. A už si niekedy uplatnili toto poistenie, napríklad pri aute, alebo keď sa niečo stalo? Nie, ja som nemal takú nehodu, že by som potreboval využívať tieto. Ja v podstate platím poistku aj zákonné poistenie na auto, aj som platil aj havarínu, ale ja som to nevyužil ani raz. Takže sú to dobré služby, ale... Myslím, že dobré, že je to akože to je taká, no však je to v podstate poistka, takže to je poistenie. Tak je to asi dobré, ale niekto to využije, niekto nie. No našťastie, keď sa to nevyužije. Áno.